Čaute motorajďáci, máme posledný deň v roku a ja by som chcel využiť túto príležitosť na to, aby som nejakým spôsobom zosumarizoval rok 2019, povedal, čo sa podarilo a čo sa nepodarilo, ale hlavne by som chcel touto cestou aj poďakovať v prvom rade vám za to, že sledujete náš YouTube kanál, ktorý za poslednú dobu neuveriteľne rastie, ale samozrejme aj za to, že navštevujete stránku motorajd.sk, ktorou to vlastne všetko začalo. Ja dlhé roky som vlastne fungoval, testoval, jazdil na motorkách a ten výsledok mojej práce som prezentoval v písanej forme, hlavne teda s fotkami. Čo sa týka testov, tento video obsah, ktorý tvoríme posledný rok, dva, tak intenzívnejšie, je aj pre mňa niečo nové a aj pritom je jasné, že aj my sme sa museli čo to naučiť. Verím, že ste si to počas toho roka 2019 všimli, že sa zlepšila kamera, že sa zlepšila stabilizácia, že sa zlepšil zvuk. Že sme zainvestovali trošku aj do tej techniky a dúfam, že to je vidieť. Takže ďakujem hlavne vám za to, že nás sledujete a touto cestou by som chcel ešte poďakovať ľuďom, ktorí mi s týmto pomáhajú, je ich pomerne dosť. V prvom rade je to Janči, ktorý väčšinou stojí teda za kamerou a nie len ako kameraman, ale častokrát aj mi pomáha a má rôzne nápady s tým, čo a ako natočíme, akým spôsobom spolu so mnou jazdí tie testovacie motorky, ale vidieť ste ho viac menej nemohli. Ďalší ľudia mi pomáhajú počas celého roka, napríklad keď sme boli na Ukrajine, tam bol Fero s Dávidom a samozrejme Janu, vďaka ktorým vznikli mnohé pekné zábery a takisto mali tú trpezlivosť pri tom natáčaní na to, aby sme si z nášho ukrajinského výletu zároveň spravili jedno parádne video, na ktoré bol od vás takisto veľmi pekný ohlas, čomu sa teším, tam sme porovnali novú Afriku so starou. Ďalšia vec bol výlet do Vietnamu, ktorý bol viac menej súkromný náš dovolenka výlet, povedal by som. A traja chalani, ktorí boli so mnou, mali tú odvahu a tú ochotu, že sa o tento výlet podelili formou kamery rovnako s vami. Takže rovnako im chcem poďakovať za to, že tomu ten čas venovali. Jedna vec je sa voziť na dovolenke a druhá je obetovať nejaký čas tomu natáčaniu. Takže za toto ďakujem Dodovi, Robovi a Máovi. Vďaka ním takisto vznikol tento seriál videí z Vietnamu, ktorý mal veľmi slušný ohlas. A teraz, aby som už nerozprával úplne tak veľa, tak by som nejako aj zhrnul ten rok. Ja som si to musel vypísať. V prvom momente som si vypísal všetky také top veci a top zážitky, ktoré sa počas sezóny 2019 udiali a ktoré sme zažili. Ale bolo toho naozaj veľa. Vypichol som až 23 rôznych bodov a nemyslím, že na všetky z nich bude dnes v tomto videu čas, aby to video nebolo nekonečné, ale začnem najprv nejakými krátkými číslami. Takže v rok 2019 sa niesol v nasledovných číslach. Na Motorajde sme publikovali 256 článkov, našich, vrátane vašich, a čo sa týka redakcie, tak sme vyprodukovali 123 videí, z čoho 22 videí bolo v rubrike MR Tipy, ktorá je pomerne populárna, niektoré videá majú naozaj vysokú sledovanosť a tohto roku sme sa dosť veľa venovali práve vašim námetom a vašim tipom, že o čom by sme mali natočiť. Takže to naďalej platí, píšte nám, kontaktujte nás, pokiaľ chcete poradiť v čomkoľvek, čo sa týka motoriek, tak veľmi radi to počas sezóny 2020 natočíme. No a teraz už by som sa dostal k tým top veciam, ktoré boli podľa mňa v roku 2019 najlepšie a vyberiem naozaj len niektoré z nich a nebudem menovať celý tento zoznam. Nemôžem začať inak ako piatým ročníkom zimného motozrazu, ktorý prebehol začiatkom roku v Brezne a dopadol naozaj výnimočne. Samozrejme, šiesty ročník máme za dverami 18. januára 2020. Kto chcete, odnes beží aj registrácia na stránke. Môžete si objednať tričko, môžete si objednať ten smaltovaný hrnček. Je to parádna akcia, nenechajte si ujsť a príďte sa pozrieť. Uvidíme sami, čo nám počasie nadeli tohto roku, ako to bude vyzerať, koľko bude snehu a ako sa zabavíme. Spomeniem teda také peckové ďalšie veci. Pre mňa fakt jedna z top vecí bola príležitosť odviesť sa na snowbajku.
Je to tá motorka upravená s tými pásmi na donovale, bolo pol metra, meter hlbokého snehu. Mali sme k dispozícii dve tieto motorky. Je to zábavnejšie ako snežný skúter a bola to naozaj pecka a šupa. Bola to vec, ktorú som si perfektne užil. Ďalšia vec, ktorá bola pre mňa top zážitkom roka, bola KTM 790. V prvom rade ešte vo februári som natočil dve videá o nej, ktoré mali obrovský úspech, čo sa týka sledovanosti. Bolo to aj preto, že som to stihol týždeň predtým, ako bola oficiálne predstavená v Maroku pre novinárov. Takže tí ľudia boli na to veľmi zvedaví a nepozerali ho len ľudia zo Slovenska a z Čiech, ale zo všetkých možných okolitých krajín, vrátane Rusov, Slovincov, veľa ľudí mi písalo a pýtali sa na tie veci. Paradox je, že možno viete, že potom som v lete išiel na KTM Adventure Rally do Bosny a tam prišiel za mnou Slovinec, ktorý ma spoznal z tohto videa a ktorý mi povedal, že na základe toho videa si tú 790 objednal a s tou 790 vyšiel aj na KTM Adventure Rally. Takže bol som prekvapený, aký je ten svet malý a ako tie naše jazyky, tie slovanské, si vedia ľudia porozumieť. To už som tak nejako spomenul, tú KTM Adventure Rally, ktorá bola pre mňa fakt parádna akcia. 4 dní plus cesta, 1000 km na 790, tam 1000 km späť a tam to jazdenie s parádnymi ľuďmi. Giovanni Sala, Chris Birch, Laia Sainz, Joachim Sauer bol na sprievodca, tiež perfektný jazdec, ktorý vyhral 6 dňovú napríklad. S týmito ľuďmi som mal možnosť 4 dní jazdiť na jednej vynikajúcej motorke po parádnych cestách Bosny a bolo to neskutočné. Ak spomínam ďalšie také zážitky, ktoré vyčnievajú, tak tohto roku sme spustili aj novú rubriku MR Šupa. To znamená, presne tam by sme chceli dávať také top zážitky a práve tým prvým videom bolo viac menej náhodné stretnutie s Radekom Matoškom, dokonca v jednom pieskovom lome. Mal som Afriku, ktorú sme mali požičanú celý rok. On mal Bavoráka 850 a je to jazdec, ktorý jazdil Dakar, je to veľmi šikovný jazdec, ktorý tam robil vlastne enduro školu a na záver som ho požiadal a zajazdili sme si tam, požiadal som ho, aby jazdil predo mnou, aby ja som mu stíhal na kameru a vzniklo z toho podľa mňa jedno parádne video a aj takisto pre mňa veľká česť a jeden perfektný zážitok. Do rovnakej kategórie MR Šupa som zaradil aj jazdu po zadnom, keď ma oslovili Stan Junkie z Prešova a bol som si vyskúšať ten ich kurz, ktorý si už odvtedy vyskúšalo mnoho z vás. Je to, majú vlastne chalani trenažér, na ktorom môžete trénovať jazdu po zadnom a je to naozaj intenzívny deň a parádny zážitok a na konci viete sa držať okolo toho rovnovážneho bodu, samozrejme na tom trenažéri. Takže toto bol tiež jeden stop zážitkov tohto roku. Keď sa presuniem ďalej, tak nemôžem vynechať samozrejme Afriku na Ukrajine. Jedné parádne dni. Nová Afrika so starou. Striedali sme si tie motorky. Boli sme na nádherných poloninách, na miestach, kde som už bol, ale aj na mnohých nových miestach. A perfektne sme si to užili. Klobúk dole pred Afrikou, ktorá má dnes takmer 30 rokov. Na tou starou XR750, ktorú sme tam mali, ktorá s prstom v nose dávala všetko to, čo tie nové Afriky. Jedna vynikajúca akcia, vynikajúce jazdenie. No a tu už sa dostávam ku vietnamskému výletu. Nebudem o tom veľa rozprávať. Boli sme tam 3 týždne, 11 dní sme jazdili na motorkách, prešli sme celý severný Vietnam. Tá krajina je prosto úžasná, je to dnes pomerne dostupné, letenky nie sú až také drahé, požičanie motoriek tam nie je drahé a život v tej krajine nie je až taký drahý. V tom oktobrovom termíne, kedy u nás už sezóna je viac menej na konci, tam si môžete užiť 25-30 stupňové teploty a zároveň na tom severe ešte nie je taká zima v tých vysokých nadmorských výškach. Úžasná krajina, úžasný zážitok a sám si myslím, že čo sa týka Ázie, tak som tam nebol naposledy a verím, že aj o rok sa vydám tým smerom a možno do nejakých susedných krajín ako Laos alebo Kambodža. Ďalšie z videí, z vecí, ktoré bolo naozaj zážitkom, je posledné video, ktoré sme zverejnili teraz medzi sviatkami a to je návšteva továrne alebo miesta, kde sa vyrábajú motorky Norton. Toto je naozaj chuťovka, som veľmi rád, že som dostal toto pozvanie a že som si mohol pozrieť, ako sa ručne vyrábajú, či už klasické stroje,
ako komando alebo dominátor, alebo tie nadúpané V4, alebo motorky, ktoré prídu v najbližšej budúcnosti. Zároveň je tam vo výstavbe nová továreň, takže toto video si rozhodne pozrite. No a keď to ešte nejako zhrniem, tak určite jedno z najúspešnejších videí tohto roku bol paradoxne test Javy Pionier, kde som túto motorku mal požičanú, jazdil som na nej týždeň. Spojili sme to aj s malou súťažou, mohli ste si tipnúť, čo testujem. Aj do tej súťaže ste sa mnohí zapojili a bola to vcelku sranda. Dvaja z vás, myslím, vyžrebovaní, dokonca získali aj pekné ceny, ktoré venoval i okrem iného aj Marek Slobodník, ktorý bol ochotný a prišiel do tohto videa. A vlastne súčasťou tohto videa je aj 15-minútový rozhovor s ním o jeho zážitkoch z ciest. Takže aj toto je podľa mňa jedna topka a toto video má dneska cez 32 tisíc videní na YouTube a je tam zverejnené niekedy od leta. Takže veľmi, veľmi úspešná záležitosť. Tohto roku som vyskúšal veľa, veľa zaujímavých motoriek. Mal som celý rok Afriku. Vyskúšal som už novú Afriku na Sardinii, čo som si fakt užil. Mali sme Goldwinga, na ktorom sme lietali hore-dole. Som veľmi rád, že som Multistradu zobral do terénu a že som ju tam parádne vyskúšal. Takisto Yamaha Tenere konečne prišla. Mal možnosť som si ju vyskúšať aj tento test. Vďaka tomu, že o tej motorke tých informácií nebolo tak veľa, tak má dnes cez 30 tisíc sledovaní. Rovnako úspešná je už tradične Java 350 špeciálka, ktorú sme vyskúšali ako jednu z prvých motoriek tohto roku. No a ďalšie zaujímavé stroje. Bolo toho dosť, bola to pre mňa hodne hektická, rýchla sezóna. Napriek tomu mám pripravené ešte dve chuťovky, ešte dva testy motoriek, ktoré som si tak povedať odložil do šuflíka a budete ich môcť vidieť v priebehu januára. Jeden z nich je aj jedna z najlepších motoriek, ktoré som tohto roku jazdil a to vám teraz ešte neprezradím. To vám prezradím v tom samotnom teste počas januára. Takže to, čo bolo pre mňa najlepším zväzením roka 2019, sa teraz nedozviete, ale dozviete sa to v priebehu januára v jednom z dvoch testov, ktoré ešte budeme publikovať. Toľko teda odo mňa. Zároveň by som ešte povedal, že len pred troma mesiacmi som vlastne ďakoval za to, že máme 5000 subscriberov, že máme 5000 odberateľov a dneska toto číslo sa ustalilo na hodnote 6348. A tuto niekde som si poznačil, že na Veľkú noc v roku 2019 sme mali 3000 odberateľov. Takže musím povedať, že hlavne čo sa týka YouTube, tak musím povedať, že tento rok bol mega úspešný, pretože sme viac ako zdvojnásobili v podstate počet vás, ktorých sme zaujali a ktorí sledujete naše videá, čomu sa ja nesmierne teším. A záverom by som samozrejme vám za toto chcel poďakovať. Takže vám prajem všetko najlepšie, čo sa len dá do roku 2020. Príjemnú silvestrovskú oslavu. S tými z vás, ktorých neodradí ani zima, sa vidím na stretnutí medveďov a v Brezne už za 18 dní. A s tými ostatnými verím, že sa stretneme všade možne na cestách, na akciách, na pretekoch, ako sa to len bude dať. Takže hlavne nech vás poslúchajú vaše motorky, nech sa vždycky z každého výjazdu vrátite živý, zdravý domov, aby ste sa mohli pripraviť na ten ďalší, aby ste si užívali motorku akýmkoľvek spôsobom chcete, na trati, v teréne, na okruhu alebo pri cestovaní. Ale vždy nech je to so šťastným návratom domov. Toto vám prajem do roku 2020 a teším sa na to, že sa vidíme pri mnohých videách. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia. Ahojte, motovadáci! Ahoj!